Výborný se máme. Jdeme za chvíli do fanka, tak se musíme naličit. Musíme být krásné princezny. Ano. Išla jsem spát o 4. Já jsem o 4. stál. O 4. si vstával, či si nebyl? Nedal jsem mi spát. Bude mať čo? Mám ešte 15 minút, to je ten čaj. Takže smole. Alebo 10 minút. Chlapi, vy ste normálne strašní. 15 minút. Mňa sa darmo pýtaš. 15 minút, tu stojíš nad tým a nej. No, nie, že by my sme sa upravovali. Teba treba. Tak lebo vy ste pekné stále, vieš. U nás chlapov to je horšie. Ale aj ty si pekný. Keby si si mal to ohavné začať platiť na tom internete, vieš. Hej, aj nedostal k ľudskej podoby. Ja? No. Čo máš, fižaj? Kameru? Hej, až takto na tebe. Mám nás tu krát nahrávať. Si Alžbeta, že? Áno. Dobre, trafila som tu. Kde budeš ty? Vo fanku. Dobre, ideme na Havanu? Jožko, no. Kto sa prvý pomýli, podľa mňa to budem ja. Dobre, akým spôsobom to budeme nahrávať? Zahráme to normálne všetci spolu? A potom budeme dohrávať, keď sa niečo dožube, alebo? Žiadne dohrávanie. Jeden pokus máme? Jeden? Dva. Prvý a posledný. Julia, máš tam klik? Máš tam klik? Teraz, až teraz. Dal som ti klik, aby si počula. Povedz mi, čo chceš viac alebo menej. Aby si, lebo na začiatku si išla klik. Teraz je 180. Daj im 120. Stop. Strašne, počujem nahlas teraz Alu a ma to milí, lebo... Ako námorník na ostrove, keď nebola som tam s tebou. Čo sme si slúbili, vietor odvial, stali len metafory. Sme jedno telo, prste parázniky, sme dva, sú tie tvory. Ako len chráni. Zamkýla. Sa posilňujeme. Myslím, ale máš strašne tu čiapky, ne? A super, ako dobré pocity máme, sme... To sme zvedavé na to, čo z toho vyjde. A utešme sa. Nemecké, ne? Slušaj. Takže, ja mám príjemný deň ešte a my ho máme už teraz dobrý. Tak aby ste vedeli, ako to vyzeralo fanrádiu, vo fanrádiackom výťahu, takto. Takto, to je. Fanrádio. Taký mobil to je. Nahrávať štúdia. Pozrite. Tu sme boli. Fanfon, áno, my sme boli na dvojke. A kde je Saifa? Saifa je na nulke, hej? Hej, Saifa by mal byť na nulke.